Ahojte, ahojte. Čaute, čaute. Dúfam, že to všetko bude šlapať, ako má. Ako viem, teraz je to malé. Ježiši. Je moc roztáhnuté. Uvidíme, jak to bude vyzerať. Jak to roztáhnem na väčšie. A? To. Okay. Okay, vítajte na mojom streame, aký ste mali deň, jakého ste mali Mikuláša a tak ďalej a tak ďalej. Pochváľte sa, či ste si pochutili na maškrtách alebo v ľahkom zemiaku, hline a tak. Dobre, mám pre vás dneska tento kontent. Ma tak napadlo, že by mi tým mohli dať v ľahké hry s mobilou. Čo pozerám, tak málo kto to robieva. A mňa hry na mobile celkom bavia, celkom dosť často hrávam, tak sa s vami podelím, čo mám za hry a také. Dneska si zahráme Microbreaker pre iOS. Pre Android, čo som pozeral, možno, neviem, nepozeral. By sa to malo volať, že Microbreaker para Android, alebo ako tak, neviem, skúste si pozrieť. Ako mám Android, ale ten je starý, ale tam to asi už nebude fungovať. Tak poďme na to. Ukážte to. To je moc malinké. Skúsim to dať takto. By mohlo byť lepšie. To už je lepšie. OK. Že by to malo všetko šlapať. Keby nejaký problém bol seklo a volá čo, píšte. Tieto levely, čo mám červené, tak tie už som prechádzal. Ja som skúšal tú hru. Celkom super hra. Takže potom to nemám prejdené. No nevadí. Ideme od prvého levelu. Klasické, aby ste videli, ako to vyzerá. Je to dosť dobre, to je spravené. Preto ma to aj baví. Prvý level prejdený. Na jednu hviezdičku. Nejaké malinké. To nedočahol. Get ready.
Nice. Sakra. Sa nepodarilo. Ale ne, tak vážne. Reklamy všade dnes sa dá. Jediné, že by som vyskúšal vypnúť si internet. Uvidíme, či to pôjde. Dúfam, že áno. Nice. Kurna, to bolo opačné ovládanie. Ty kokso.
Nice. Mám ďalšie levely. Áno, toto nemám už predané. Á, to je boss. Asi. Ty kokos. To bolo rýchle. Ty hajzel. Čo mi to nechytilo? Sakriš, to má iba jeden život. To bude sranda. No. Dobre, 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 dobre. Ale do keľu. Tak, dobre, tak. Hajzel. Tak ešte tú druhú stranu si znič. Ale kvôli nik šopa. Denice. No a porazí si ho. Tak, není taký ľahký. No, na to som nečakal, že bude tak dlho trvať, ale o tom je to vaša sranda. No.
Jak to, že to nechutilo? Čo je? Kádze mi to prešlo. What? To čo bolo? Jo, to bossa prejdeme dneska. Tak ne. Ako si to robí srandu? Poď ešte tu jednu stranu, poď. Nice. Poď, poď. Jo, dali sme to. Ja, celkom fajn na dve hviezdičky. Mali by sa mi otvoriť nové levely, ale ja to ne, to nemám. Aha, toto Bčko. Poďme na to. O, ešte je tak. Jebenci, to som nemal zobrať. Jebenci. No, to bol problém, no. Sakra.
Ako vážne. Vyzerá to najlepšie, ale nie je to najľahšie. Jaké to je malinké. To nestačí, čiže malá loptička, ešte aj malý pad. No toto je lepšie. Ono sa s tým nedalo pohnúť. Konečne. Nakoľko sme to dali? Okej. Koľko má životov? 26. To sa mám trafiť len tam. Koľko sú? Čo? Kurne, sa to dotkne. Není sa tak ľahké. Sakra. Nice.
Mohli mať aspoň dve hviezdy. Á, tak jedna. Ešte je tak. What? A čo bolo? Ty kokos. Pekné. I
pekelu. Yeah, revival. Takelu. Kra. Čo? Čo, že ak som to chytil? What the fuck? Nevadí, no. Sakriš. I koksu, tak to som nestihol. Sakriš. No to moc rýchlo išlo. A jen to som nechcel zobrať. Pekne to som mnou vybavralo.
Uňa. Kurne, nejak to nestíhám zobrať, to čo je za hodinu. Где лупта? Ona moc rýchlo. Na šírku mobilu to není bohvíč čo hrať. Celkom sranda, no. Vážne? To musíme prejsť. Pekne ma to zachránilo. To červené hovadiny. Speed up.
Nestačí, že to je dosť rýchle, ešte táto zrýchli. Tak, zostan hore. Ne, dole, hore, choď. Tak, ríš. Blbý level. Sakra. Ne. To není fér, dokiaľu. Som narobil srandu. Nice. Nič, skúsime to iné, skúsime to dať na výšku. Teraz to bude teda troška menšie, ale na širku sa to nachuja. Skúsime to takto. Čo je šest? No, robust. Kokos, pretočím si mobil a hneď tu našu pospravím.
Arriba, no gosto coisa do nós. Acredito que não. Sabe móvel level? Chubulu. Ok. Cocos. Zaujímavé. Oh. Chceš, jak som tú loptičku ani nevidel, kde bolo.
Aj konečne sa odrazí inač. No, ura. No, ako to zrýchlilo. Čo? Sa robí prdel. To je sranda. Spravíme tieto prvý level, no prvý level, prvý stupeň tých levelov. Potom si to dám na budúce, budeme pokračovať, keď sa mi podali toto prejsť. Sakura. Sakura ne. Ešte dve. Konečne. Dajme tento level ešte. Ok. Thank you.
Dobro, dobro. Okej. Nadal, že to stačilo. Tak na hodinku nám to zabralo. Snad se vám to páčilo nové. A budúce budeme v tomto pokračovať, uvidíme kam sa dostaneme. Vidím, že tam je A, B, C, D, C, D ešte odomknúť. Budeme prechádzať toto a potom pôjdeme na inú hru. Tak díky, že ste tu boli. Ahojte, vidíme sa. Čau, čau.